Dámy a páni, vítam vás pri novom videu. Toto je recenzia na set s číslom 71827. Tento set obsahuje 3 minifigurky, nejakých 92 dielikov a jeho katalógová cena je 10 eur, ale viete ho zohnať aj lacnejšie. Prvou figurkou je táto Wildfire nová. Ona je akože mne sa páči veľmi, ona má fajn potisk, aj telo na nohách, aj na tele. Má iba jednu tvár, čo je škoda. A druhú nemá. No a zozadu má takýto ten dračí potisk. A má takýto prizmatický meč. Niečo také. Takže tak. No. Druhou figurkou je Drix. No a Drix je úplne výborný. Alebo výborná. No teraz neviem, či to je ona. Alebo on. Počkaj, to je ona, alebo ten Drix. Ne, nejak tak asi. No. Má fakt super potisk na nohách, na tele. Krásne to je. Má takúto tvár. A druhú má takúto. Lebo ten klobúk mu to nezakrýva tú druhú tvár. No a má toto brnenie, ktoré ja si myslím, že už bolo niekedy. Neviem, či to mal vtedy ten raz, alebo nemám, mne sa zdá, že mal. No a zozadu vyzerá takto, má ten taký ten znak ich. Takýto. Dobre, to bol Drix a trošku mi to spadlo. To bol Drix a teraz sa môžeme vrhnúť na poslednú figurku a to je Zane. Zane je super, má je to nový, v tejto sérii bude mať Zane 3 obleky v podstate, nie 2, ale 3 a toto je jeden z nich. Tie nohy má aj v tom sete, kde bol Moro, ale telo je úplne iné. Tvár má ako potisk fajn, je taký odhalenejší asi. Tak to vyzerá aj, že nemá oblek žiaden taký, iba takto. Tu má tie káble a tak. No a tu má jeho tvár spredu a zozadu vyzerá takto. Hej, to už poznáme. To je tá stará tvár, tu už sme tu videli viackrát. OK. No a set vyzerá takto. Je to tento robot Zaneov. Ako on je za mňa super, za 10 eur tam máte 3 figurky, z toho jednu exkluzívnu a viete s tým robotom, hej, normálne s nohami viete hýbať, s jednou druhou, s rukami, s jednou druhou, potom tu viete dať Zana, takže tu si to postavím takto. Hej, ono to má takéto kryštaliky, alebo jak by som to nazval, tieto dieliky. Ja som ešte nevidel, neviem, či to bolo v nejakých iných sériách, keďže ja zbieram iba Ninjago. Mám aj nejaké Star Wars, mám aj nejaké City, mám aj nejaké Technic, ale väčšinou mám iba Ninjago. A napíšte mi do komentu pod toto video, či by ste chceli moju zbierku vidieť. Ja by som vám ju urobil, ale to by som potom urobil za takto. Keď chcete vidieť moju zbierku zatiaľ, ktorú mám z Lego Ninjago sezóna 3, tak dajte na toto video 500 lajkov a ja ju urobím. Kompletnú recenziu na Lego Ninjago buď Dragon's Rising sezóna 3, alebo celé Dragon's Rising. Uvidím, jak to mi vyjde. No a teraz keď si ho položím takto by to malo byť, áno. Tak, zoberieme si Zana. Tak sem to trošku, tak, áno. Tak. Zoberieme si Zana. Dáme mu dole tie shurikeny z rúk. Tak, dáme si ich tu. Zana máme takto. No a Zanovi dáme takto ruky. Normálne ho tam viete dať.
Dajte mu trošku vyššie ruky, lebo ono to tam je tento dielik a ono mu to tak trošku zavadia. No a tieto šurikeny, ale ako nevadí to. A tieto šurikeny dáte tu, nabok, takto. No a teraz je kompletne v tom. Máte tu aj tieto meče, ktoré viete dať dole. Viete si tam dať, čo chcete vy, nejaké, buď tie šurikeny, alebo niečo iné úplne, ale majú tam byť tie meče. No a tu nám máte motory, alebo jak by som to nazval, takže ona si vie možno lietať, tak to neviem. Ako ono to za 10 eur, za mňa je to super. Ok, to bol set a poďme sa vrhnúť na planík. Planík vyzerá takto. Hej, tu je číslo setu, figurky, set samotný. Tu nám mám tieto povstup. A tu máme povstup. To stavania, no. Tu máme dieliky všetky. Tak to vám tu ukážem. Trošku mi to spadlo, nevadí. Tak. No a tu máme reklamky. A ja mám tento a tento set. Tento tu s morom. A ja vám robím kompletnú recenziu z Dragon's Racing, keď tu bude 500 lajkov na tomto videu a zase vyzerá takto. Takže vidíme sa pri ďalších videách a čus.